pomôcť veľa deťom, tínedžerom, budúcim vysokoškolákom vybrať si napríklad zahraničný pobyt. Určite nám to otvorilo veľa nových možností, keďže je to taká cesta za nejakým novým spoznaním. Dalo sa všade vyznať, boli tu ľudia, ktorí vedeli, čo rozprávali, vedeli svoje veci, aj teda veľa zástupcov, či už teda tá stredná škola alebo vysoká škola. Ja som sem chcela dojsť len kvôli tomu, aby som si vlastne vybrala krajinu, do ktorej som vlastne chcela ísť. Hodnotím tento ročník 10 z 10.